Čaute, ja som Halík a ja vás vítam u ďalšieho videa. V tomto videu si unboxujem mikrofón HyperX Quadcast, ktorý som si nedávno kúpil. Takto nejako mal vyzerať, poďme otvárať. Čiže otvoríme takto vrch. Krabica. Dáme preč zatiaľ. No tu sú také cuplíky, hej? Ktorých sa to... Trošku ťažšie, dobre, už to ide ľahko. Dáva preč. V balení máme samotný mikrofón, kábel, držiak na rameno. Mikrofón vyzerá nejako takto. Vložíme si ho. Môžeme si vlastne natáčiť ako potrebujeme. Dobre, nejaké parametre toho mikrofónu, hej? Je to kondenzátorový mikrofón. Frekvencia od 20 Hz do 20 000 Hz sa mi zdá. Tam je nejak tak písané. Od 20 do 20 tisíc, hej. Je to vlastne USB-čkový mikrofón, hej, dáme to tam do USB-čka. Potom mal by tu mať niekde konektor, hej, túto. Tuto je konektor na slúchadka a vlastne samotný ten jack, do ktorého vlastne zapojíš tento kábel. Potom je tu tlačítko na mute, ktoré vlastne funguje tak, že to stlačíš a mal by sa ti mutnúť. Všetko si ukážeme, ja to musím pozapájať. Čiže vyťahneme si tento kábel, že môžeme vidieť, že ten kábel je akože dosť dlhý. No, zoberieme tak, ten jack, však logicky, ne? A počkaj, ja to prevedem takto. Takto to prevedem. A zapojím to tak. Dobre. Zapojím to rýchlo do kompu, hej, čiže počkajte. Tak, niečo sa rozsvietilo. Tlačítko na mute, hej. Funguje to proste tak, že prídete a kliknete a je mutnutý. Keď nesvieti, to znamená, že je mutnutý, hej. Potrebujem nejak zachytiť zvukovú nahrávku. Najprv musím odpojiť priamy mikrofón. Reálne sa mi to nechce prenastavovať, je to takto iba. Dobre, čiže mikrofón som zapojil, hej, použijem stopu z OBS-ka, Rikon to nastavil. Čiže mikrofón mi mal fungovať, teraz keď to mutnem. Nič, nemal by ma počuť, dobre. Čiže mikrofón má počuť, posúďte, aký je z toho zvuk, a ja si myslím, že akože zvuk je dobrý, ja som ho teraz počúval a zvuk by mali pekný, je čistý, čiže tak. Čiže teraz vlastne počujete zvuk z mikrofónu, hej, čiže môžem sa ešte s ním to trochu pohrať, a tak to ukážem, to bolo vidieť na kamere, že tuto by som mal pridávam hlasitosť, či jak to je, lebo ja neviem, jak sa ti niečo narába, to musím zistiť, tak to tomu uberám asi hlasitosť, že? Uberám. A teraz je to vlastne ubraté úplne tu je šipka, čiže to by malo byť asi najmenej, ale je tam sa nejak počuť. A teraz keď to pridám, dáme tomu na tú tretiu onu, to ma teraz počujete lepšie. Čiže toto je veľmi dobré, že to proste môžem takto nastaviť a potom to môžem takto vypnúť iba tým kliknutím. Dobre, to nemalo byť všetko, uvidím ako to bude vyzerať, keď takto pretočím, lebo prvýkrát takto točím na dve kamery. Ja si myslím, že určite mi to pomôže minimálne k streamovaní a keď sa na streamovanie vyserem, tak budem to takto používať, keď budem niečo chcieť napríklad dopovedať do videa alebo budem niečo točiť takto znútra. Podľa mňa úplne pohode zíde. A aj na viac vecí, to nemusí byť spojené iba s videom, to aj keď budem hrať hry, dajme tomu, ale to je úplne jedno. Takýto mikrofón není podľa mňa určený na to, že vy si s kamarátmi zapnete hru a rozprávate sa tam na Discorde, vieš. Vieš, tento mikrofón není proste na to určený, lebo to by si kúpil mikrofón za 130 eur a hral by iba, aby si s tým volal s kamarátmi, vieš. Takýto mikrofón sa neoplatí, na to sú proste tie headsety a tam máš ten mikrofón v headsete. Proste bolo to myslené tak, že neviem, kto by si kúpil mikrofón za 110 eur, iba volí tomu, aby proste volal s niekým na Discorde a hrával nejaké hry, hej, aby sme sa pochopili, že nie, že na to není určený, že není určený na voice chat, napríklad CS-ku, že je to mikrofón, dá sa s tým áno, dá sa to s tým robiť a je to na to určené, ale neviem, kto by si to proste kúpil, že by nestreamoval, netočil by videa, ani podcasty, ani nič také. A iba aby sme sa pochopili, to je všetko. Ale ja ešte som nepovedal jednu vec, som nepovedal. Vy tu máte vlastne, tuto sú nastaviteľné mody. Ja tam nastavené na hovorené slovo. Toto by malo byť, že podcastové, že ste vedľa seba, či alebo nie, vy ste oproti sebe, máte podcast a rozprávate sa, hej. To by som chcel napríklad niekedy skúsiť, hej, čiže daj odber, ak chcete vidieť podcast nejaký. Toto by malo byť, že sníma okolité zvuky, čiže by to malo snímať takto dookola. Všetko by malo snímať, hej. Nie som si istý, ja neviem, ako to presne funguje, hej, to musím všetko otestovať. Nasrieme na veď follow na Twitch, Halík Gamer, tu vám to vybehne. A toto, počkaj, tak toto je podobné, čo veď, toto je podobné. Zapol som na tom mikrofóne presne toto tlačítko a to znamená, že keď ja hovorím na ľavú stranu mikrofónu,
tak vy to počujete v ľavom sluchátku. Keď napravu, tak zase napravom sluchátku, vieš, chápeme sa asi, čo to je. Počas sa možno kúpim rameno, ale neviem, zatiaľ to otestujem takto, ako to je. A keď mi to bude vadiť na stole, čo by nemalo vadiť, veď ten mikrofón nie je až taký veľký. Ja sa vám lúčim, dajte mi odber, like, follow Twitch, Instagram. Twitch vám tu vybehne, tam by som bol strašne by som bol rád za podporu na Twitchi. Môžete sa tam spieť hociakú otázku, môžeme niečo zahrať. A teraz by som vlastne streamoval každý deň. Aspoň by som sa snažil teda streamovať každý deň. Ale keď tak informácie o streame budem dávať na Instagram, čiže tam mi daj tiež follow. Ak sa ti video páčilo, ešte raz like a ja už vám čo povedať. Čaute všetci.